A čo hovoríte na Michalov výber? Tamáš. No poviem to, ako si myslím, že proste omáčky a chodiť okolo horúcej kaši, že niektorí sa dostali druhú šancu a za tú druhú šancu musia zabojovať. Prosím vás, na čo sa hráme? Toto je... Ten, kto to nevidí, tak to nechce vidieť. Lebo aj nám povedal, že si chce vybrať inak. A na konci... Proste si nevybral tak, čo tu ospevuje 2-3 týždne. Tak... Neviem. Je to na ňom, no. FIFA? Presne tak. Proste buď FIFA, alebo Džulku. Tak keď niekto hovorí niečo, už hlavne Mišo ako chlap. Proste... Má nejaké slovo, ale tak vlastne jeho slovo je sa rovná asi tak ničoho, tak neviem. Hovorím, každý si to spojí sám v hlave ako chce, ja nikoho názor nezmením, ja svoj názor už mám, nebolo to prvýkrát, čo spravil niečo iné a hovoril niečo iné. Šimon, čiže Michal 2 týždne tvrdil, že by si do duelu zobral Julianu alebo FIFA a nakoniec si zobral Sašku. Ako to vidíš ty? Veľmi ma sklamal, absolútne veľmi, ja som mu to povedal. Proste ja som človek, čo si fakt stojím za slovom a podľa mňa si nasral veľmi do huby. A lebo minimálne mesiac sa o tomto bavíme, ja s ním. Pomaly každý deň, koho by si zobral, viem to veľmi dobre. A deň predtým sme sa bavili takisto, povedal mi tie isté mená a ráno povedal Saške, že by si už životne nezobral. Takže mňa to proste veľmi zamrzelo a povedal som mu to. No a veľmi mi to ovplyvnilo aj moju túžbu, kto sa má vrátiť jednoducho. Ja si myslím, že ja budem držať viac palce Saške, lebo proste to neviem prekosnúť jednoducho, že čo spravil. Ja rozumiem, že sme v hre a ja sa nepozerám na jednoducho nejaké empatie alebo dačo také, že dobra zobral si na oko najslabšieho supera, ale veľmi ma to zamrzelo, lebo proste si nestal za slovom, nejde len jednoducho o to.